Ahojte, som astrobiologička doktorka Michaela Musilová. To znamená, že hľadám mimozemšťanov a tiež ma ľudia prezývajú, že ja som marsonautka. A to za to, že som žila a pracovala v simulovaných marťanských podmienkach. Dokonca som bola veliteľkou vyše 30 simulovaných misií na mesiaca Mars. A už skoro 20 rokov používam produkty Profi Chondro. Začala som ich používať, keď som robila veľa príprav na expedície do rôznych extrémnych podmienok po celom svete. Dokonca som behávala vyše 100 km týždenne, takže som potrebovala niečo, aby mi pomohlo udržať sa v dobrej forme, čo sa týka kĺbov a celku zdravia. A neskôr som začala nosiť tieto produkty na moje simulované vesmírne misie. A teraz aktuálne vediem projekt, ktorý sa volá Astrokoruna Zeme. A v rámci tohto projektu vediem výstupy na najvyšší vrchol každého kontinentu. Takže sú to veľmi náročné expedície a vždy mám so sebou aj tieto produkty, aby som sa cítila čím najlepšie a potom sa mohla aj poriadne zregenerovať.